Oslavy 80. výročia ukončenia druhej svetovej vojny a porážky fašizmu dnes v Pekingu vyvrcholili vojenskou prehliadkou. Niekto si ju mohol vykladať ako demonštráciu vojenskej sily Číny, treba ju však vnímať v kontexte vážnych vyjadrení čínskeho prezidenta Xi Jinpinga. Čínsky prezident veľmi jasne naznačil, že svet stojí pred voľbou mieru alebo vojny a že Čína má vôľu zohrávať pri novom mierovom usporiadaní sveta rozhodujúcu úlohu. V každom prípade platí, že už ani tí najideologickejší odporcovia Číny nemôžu nevidieť všestranný rozmach, ktorý Čína dosiahla. Opätovne vyjadrujem poľutovanie nad tým, že najvyšší predstavitelia členských krajín Európskej únie chýbali pri takejto globálnej udalosti. Ak si mysleli, že takto dostanú čínske oslavy víťazstva v druhej svetovej vojne do izolácie, veľmi sa prerátali. Lebo ak bol dnes niekto izolovaný, tak to bola Európska únia.